Severnej, Brusliskej Seliny Koláriovej. A preto mi dovolte, milí priatelia a vážení hostia, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala tu v Kultúrnom dome v Jelenci pri príležitosti 21. výročia vzniku detského folklórneho súboru Jelenček. Pri tejto príležitosti sme sa zoskupili občianske združenie s obecným úradom, s Nitrianskym samosprávnym krajom, Maticou Slovenskou a so všetkými sponzormi, ktorí sú tu vystavení. Nebudem ich spomínať, všetkým srdečne ďakujeme, že nám umožnili túto akciu a samozrejme aj rodičia našich detí a detí z detského folklórneho súboru Jelenček. Nechcem dlho rozprávať, hlavne sme mali 20. výročie, pri ktorom sme si opakovali tú našu históriu a preto mi dovolte dnes, aby sme len tak v krátkosti sa predstavili náš detský folklórny súbor, pretože sa neustále obmienia. Deti nové prichádzajú, staré odchádzajú, takže dnes sa vám predstavia tí najmenšie a tí najmladší v úvode a potom prenecháme priestor na javisku našim vzácnym hosťom. Predtým však odovzdávam slovo pánovi starostovi, ktorý otvorí dnešný medzinárodný folklórny festival Jelenec 2012. Ďakujem Žovke za uvítacie slova a dovoľte, aby som vás aj ja čo najsrdečnejšie privítal. V tomto kultúrnom dome bude nasledovať medzinárodný folklórny festival. Ja tiež veľmi srdečne vítam účinkujúcich, a to folklórny súbor Matičiari z Čakajoviec, samostatného hudobníka pána Vodateľského z Očovej, domáce súbory, detský folklórny súbor Jelenček, hlasivky sú v poriadku, a náš ženský folklórny súbor Jelenka. Mám tu aj taký menší ťahák, takže osobitne vítam účinkujúcich zo zahraničia, folklórny súbor z Osieku z Chorvátska. Dobrodošli na naše zajednice i želáme, da se ujenčate kao kuće. To je to snažno niečo po chorvátsky povedať. Detský folklórny súbor z Čarnej Gory z Polska. Srdečne vítame vás v našej viosce alebo v dedine. Chceme, aby ste chceli si u nás jak v domu. Detkovia a detičky, aj Jujo, aj Viteta, aj ten malý chlapček. Všetkých vás srdečne vítame v mene detského folklórneho súboru Jelenček. Budeme tu pekne spievať, a zabávať, a vy všetci sa môžete na nás pozerať. Ale nie, že budete spať, radšej skúste silno zatlieskať. Naša
ktorí oslavujete 21. výročie Jelenčeka. A keď sú narodeniny, čo nesmie chýbať? Deti sa pýtam. Čo nesmie